Pán poslanec Matovič. Ono je super spomínať týmto ľuďom tie príklady, že, ktoré si hovoril, že za symbolické sumy alebo prehrešky, že v normálnom civilizovanom svete ministri odstupujú. Myslím, že dva príklady tam boli také, že dobre, že suma 5000, automaticky premiér z hrušky dole alebo minister z hrušky dole. A ja sa obávam, že títo ľudia jednoducho žijú už v takých sumách, v takých dimenziách, že oni vlastne tomu nerozumejú. Že to je niečo, že ako nechápu vlastne, že ako spolu si robia až srandu z toho, že niekto odstúpi skrz 5000. Oni idú v miliónoch, rádovo vo vyšších sumách a tým pádom asi zrejme si myslia, že už stoja nad zákonom. Že keď ešte morálka pri 5000 niekde vo svete funguje a keďže oni kradnú v miliónoch a v desiatkách miliónov, tak tam už asi znova morálka asi nefunguje. A toto zrejme bude tá nejaká ochranná bariéra, ktorú oni si robia voči tomu, aby si zobrali príklad, pozitívny príklad niekde zo sveta. Tým, čo robia, tým, že nie sú schopní naozaj zobrať do rúk zodpovednosť politickú, a teraz nehovorím za haváriu, ale naozaj za zlodejiny, ktoré páchajú, a napriek tomu sa držia na tých stoličkách, tak zároveň si myslím, že to svedčí o tom, že majú strašne veľký strach, že raz to skončí a tú žúrku, ktorú si spustili a kde už jednoducho nemajú mieru, koľko kradnúť, tak raz tak im zaslepila oči, že teraz si uvedomujú, že asi to prehnali a keď to skončí, tak jednoducho skončia v base. A tento strach ich zomkina dokopy, či už Bugára, Danka, Fica, Kaliňáka, všetkých, len aby sa navzájom podržali, lebo dokedy oni budú držať spolu, tak dovtedy v tej base nebudú.